Sviatok všetkých svätých, ktorý je to od 8. storočia a neskôr je pamiatka zosnulých alebo tzv. Dušičky, sú sviatkami, kedy si spomíname na tých, ktorí tu už nie sú. Najčastejšie si spomíname tak, že zapálime sviečky. V poslednom období sa rozšírilo, že sa už nezapaľujú voskové sviečky, ale sa používajú LED diódy, ktoré sú poháňané batériou, prípadne malým solárnym panelom. V tomto videu si vytvoríme vlastný svietnik a nebude chýbať ani LED dióda. Sviečka sa dáva do tzv. Kahanca. Je to najčastejšie sklenená nádoba, kde sa ukladá sviečka, ktorá sa prikryje plastovou časťou na vrchu, aby do nej nenapršalo. Takto je plameň sviečky uchránený od dažďa či vetra. My si môžeme vytvoriť vlastný plastový kahanec, pretože LED dióda nie je horúca, na rozdiel od plameňa, a tak celý kahanec môže byť plastový. Poďme na to. Vytvorím si 4 obdĺžniky, kde 2 z nich budú rovnaké a predstavujú prednú a zadnú časť kahanca a ďalšie 2 budú bočnou stranou. Čiže ja používam podložku, využijem štvorčekovú sieť a u mňa predná a zadná časť predstavuje rozmery 5x6 a bočné časti 3x6. Ešte potrebujeme podstavu, ktorá je 5x3. Tieto rozmery som si určila tak, aby sa mi do nich zmestila LED dióda. Predtým, ako to všetko spojíme, si môžeme nakresliť rôzne vzory. Efektne môže vyzerať napríklad srdiečko, rôzne abstraktné ornamenty, ale aj vtedy, keď všetky strany budú úplne vyplnené. Keď to máme, nezabudnime vyplniť aj podstavu alebo aspoň vytvoriť akúsi mriežku, aby LED dióda nevypadla. Teraz môžeme všetky časti pospájať pomocou filamentu. Ak chceme, aby LED dióda svietila, zapojíme si do elektrického obvodu LED diódu, rezistor, batériu a mikrobit. Program bude vyzerať veľmi jednoducho. Keď stlačím tlačidlo A, digitálne zapíše kolík P0 na hodnotu 1, čo znamená, že LED dióda začne svietiť. Pokiaľ ju chcem vypnúť, stačí mi stlačiť tlačidlo B, kedy sa zmení hodnota na kolíku P0 na 0. To je všetko a môžeme si program stiahnuť. Takýto svietnik môže byť vďaka mikrobitu pomerne drahý projekt, aby sme ho nechali len tak vonku. Inou alternatívou bez programovania je použitie gombíkovej batérie CR2032, pripojenie LED diódy, ideálne aj rezistora, ale bez mikrobita. Takýto projekt stojí pár eur a hodí sa aj do vonkajšieho prostredia. Kvôli vetru ho stačí vo vnútri zaťažiť kamienkom. Pokiaľ vás toto video zaujalo, ďalšie projekty, kurzy a inšpirácie nájdete na stránke učimeshardwarom.sk alebo dole v popise videa.